Test jazdenej Kia Sorento vám prinášame v spolupráci s www.motointegrator.sk. Test Kia Sorento začal veľmi zaujímavo. Z neba padali vločky veľké ako pingpongové loptičky. Auto som našiel úplne zaviaté, ale to mi vôbec nevadilo, veď predsa aké iné auto by som takto chcel nájsť, ak nie Sorento prvej generácie. Možno neviete, ale toto auto nie je úplne také SUV, na aké sme dnes zvyknutí. Kia v roku 2002 pripravila doslova offroad, veď svedčí o tom napríklad rámový podvozok, tuhá zadná náprava alebo pozdĺžne uložené pohonné ústrojenstvo. Veď aké iné auto, ak nie offroad, môže mať tieto technické riešenia. Je úplne samozrejme, že tento automobil má pohon všetkých kolies. Za normálnych okolností však výkon ide na zadné kolesá. Štandardná výbava obsahovala aj pohon všetkých kolies, takisto s redukciou. Išlo však o manuálne ovládanie pomocou ovládača. Za príplatok ste mohli mať napríklad systém, ktorý dokázal automaticky pripojiť v prípade straty priľnavosti aj prednú nápravu. Systém sa mohol pohybovať v rozpätí od 100% výkonu na zadok a 0 na predok až do pomeru 50/50. Jazdné vlastnosti Sorenta sú naozaj obdivuhodné, najmä v teréne. Prejde také veci, ktoré by ste o ňom nepovedali. Na ceste je to však o niečo horšie, ale keďže sa bavíme o aute, ktoré je na poli off-road, tak to nie je až také podstatné, či sa na ceste nakláňa alebo nenakláňa, čo mimochodom robí. Podstatné je to, že s ním dokážete vyliesť na zasnežený kopec. Čo sa týka dizajnu, tak v Kii sa veľmi nevybláznili. Ak sa pozrieme na auto zvonku, tak vidíme, že je jednoducho nudné. Priznajme si to, je to tak. Ale vo vnútri po nastúpení začínate cestovať časom, je to naozaj ako návšteva múzea. Ak by som nevedel, že sedím v aute vyrobenom v roku 2009, typoval by som asi rok 1995. Naozaj tak tvrdé plasty som už dávno nevidel, mohol by som povedať, že som ich ešte nikdy nevidel v interiéri auta. Interiér je naozaj nudný a je to jedna z najviac kritizovaných vecí tohto auta. Ako však viete prekusnúť, tak sa vám odvďačí pomerne dobrou spoľahlivosťou, ak sa bavíme o interiéri, a dobrou odolnosťou. Interiér je naozaj zlý, najmä ak uvážime, že Kia predstavila Sorento prvej generácie v roku 2002 na autosalóne v Ženeve. V roku 2006 automobil utrpel facelift a v roku 2009 prišiel koniec jeho života, kedy na jeho miesto nastúpila nová generácia. Čo sa týka spoľahlivosti, tak na toto auto existuje niekoľko pohľadov. Napríklad nemecká Dekra ho vo svojom hodnotení považuje za pomerne nespoľahlivé. Na internete však nájdete aj hlasy, ktoré hovoria o tom, že auto má pomerne robustný podvozok, ktorý je odolný a v podstate ho zaraďujú medzi spoľahlivé autá. Ťažko povedať, ako to v skutočnosti je. Podstatné však je, že auto má svoje známe poruchy, ktoré môžu vodiča pri jeho kúpe zaujímať. Medzi nepríjemné poruchy tohto auta patrí napríklad korózia brzdových vedení. Hrdza môže mať za následok vytečenie brzdovej kvapaliny a fatálne zlyhanie celého brzdového systému. Veľa peňazí z vreciek majiteľov môže vytiahnuť napríklad problém so synchrónmi manuálnej prevodovky, problémy s kardanovým hriadeľom, s hriadeľom samotnej prevodovky alebo pri vyššom zaťažovaní môže odísť aj diferenciál. Z hľadiska motorov a ich poruch určite nepotešia nadmerne opotrebované vačkové hriadele, ktoré sa však týkajú najmä benzínového 6V s objemom 3,5 litra. Naftové motory, respektíve jeden, ktorý je v ponuke, má štandardné problémy naftových motorov. Pri vyššom počte najazdených kilometrov môže odísť turbo, pohnevať vedia drobné úniky oleja, sem tam sa objavia problémy s dvojhmotným zotrvačníkom alebo s netesnosťou vstrekovačov. Z menej závažných porúch tu máme napríklad koróziu zadného stierača, ktorá je úplne bežným javom v tomto aute, alebo nefunkčné zadné parkovačky, brzdové svetlá, prípadne hmlovky. S ponukou motorov si Kia veľa práce rozhodne nedala. Základ tvoril 2,4 litrový benzínový štvorvalec. Potom ho už nasledovali iba 6 valce. Väčší z nich s objemom 3,5 litra existoval v období do faceliftu. Po facelifte sa zmenšil na 3,3 litrovú V6. Ponuka obsahuje samozrejme aj naftové motory, respektíve jeden naftový motor. 2,5 litrové CRDI dosahovalo pred faceliftom 140 koní a po ňom dokonca až 170 koní. Kia vybavila Sorento troma druhmi prevodoviek.
Najčastejšie zastúpeným je 5-stupňový manuál. Menej častým javom je 4-stupňový automat a absolútnou zriedkavosťou je 5-stupňový automat. Rozhodne však odporúčam hľadať najmä tie manuálne prevodovky. Ceny Kia Sorento sa v súčasnosti pohybujú od 3,5 až do 12 000 eur. Za túto sumu však dostanete auto, ktoré má síce trochu nudný a chlapácky vzhľad, na druhej strane vás však zoberie tam, kde iné autá len končia. Naozaj prvá generácia tohto auta sa vyšplhá na hociaký kopec, nech je zabladený, zasnežený alebo akokoľvek inak ťažko prejazdný. Ceny náhradných dielov na Kiu Sorento prvej generácie nájdete na stránkach našeho partnera www.motointegrator.sk za nasledujúce ceny.